A ja som sa tak petičkou spracoval loptu a Škoťov, že ty jak hráš, to no my takto začali nadávať a po zápase sme vyhrali, tak sme začali objímať. Prvé pať, Žianko, ja som nechcel ti toto povedať, ja mám ráda. Ježiš, išiel Vadovať donútra a vtedy letela stolička, letel stôl, proste, keď nevyhráme, tak ja tu niekoho zabijem. 77 zápasov za reprezentáciu. 91? Zlé. 91 zápasov za reprezentáciu. Spomínam na strašne veľa vecí, hlavne ten futbal mi otvoril dvere do sveta. Pocestoval som strašne veľa, videl som strašne veľa krajín, takže bola to aj robota, ale aj príjemná, hej, že som vlastne mohol aj cestovať. Zadarmo som mal letenky, hej, ubytovanie som mal zadarmo, masáže, lebo máme samozrejme do svojej masérov. Takže musel som trošku 90 minút pobehať, ale potom už vlastne po zápase bolo dobre. Dali sme si už pivko, pozreli sme si film, hej, potom sme išli do mesta, takže toto bolo dobre, že... Keď si bol Armédia Petržalka, ja som chodil na každý zápas, počúvajte, aj do zahraničia som chodil na každý zápas s vami, všetko som videl, všetky zápasy. Pamätáš si ma? Nie. Ty si ma nepamätáš? Pamätám, ja si všetko pamätám. Napríklad v takom Glasgow Rangers, ano. Keď sme hrali, čo? Áno, tam bolo, v Glasgow sme mali... 0-0 to tam bolo. Mali sme tam viac zápasov, lebo dva zápasy sme dohrali so Celticom, čo sme potom... No Celtic to bolo 5-0 najprv doma a potom 4-0 u nich vonka. To nám nikto neveril. Že to je možné. Ani môj otec mi neveril, lebo... Akože oni 5-0 tu vyhrali a tam prehrali 4-0, len postúpili. No to bola najkrajšia prehra v mojom živote. Áno, no. Keď sme hrali proti Celticu, tak stala sa jedna vec, že roztrhli mi dres. A neviem, kto je za to zodpovedný, nebola druhá sada. No a teraz, jak som došiel na tú lavičku, tak doktor sa mi to snažil s páskou, zošiť, normálne, že ihlou. A ten komentátor anglický, že on sa normálne už smial, že preba, pozri, čo oni nemajú druhú sadu dresov. Ano. Tak ma poslali do šatne a jak som bol v šati, tak sme dostali druhý gól. Ja som počul, jak sa celý štadión len takto, akože celá šatňa sa hýbala, tak som len sedel, som sa modlil, že Pane Bože, že čo teraz? A išiel Vadovať donútra a... Vtedy letela stolička, letel stôl, proste, keď nevyhráme, tak ja tu niekoho zabijem, proste, akože mali sme, ale postúpili sme, čiže 4-0, tak aké sme prehrali, ale hovorím, že Vlado Weiss bol dosť takýto, prežíval to strašne moc. Prežíval, on bol taký nervák. Hej, on je. Ale taký, mne sa to páčilo náhodou. Tak nie? On to prežíval, on žil s kabinou. Ale prenieslo sa to na vás, nie? Hej, určite pomáhal. Že nie? Hej, no? Určite on pomáhal. On bol taký nervák, no? Každý sme nejaký. Na z takých tých kolegov tvojich, čo ja viem, Škrtel bol taký? Kamarád, alebo? No, Škrtel je kamarád, ale na ihrisku sme si veľakrát aj vynadali. Keď sme hrali proti... Takže proti sebe, nie? Čiže? Spolu aj proti sebe, hrali? Aj spolu. No, takže zo Škrtel som zažil strašne veľa vecí, hej. Aj, samozrejme aj z toho bežného života, ale Škrťo... on bol môj taký parťak, hej, že proste my sme od začiatku tej reprezentácie spolu ťahali 14 rokov a strašne veľa sme z toho zažili. My sme mali zápasy, keď sme si nadávali, hej, že do k***o a takto. Hej, že... Ale už ja už prestanú, tak naozaj, no. Ja som nadviazal na teba. Ja som sa ináč pýtal vzadu, že či môžeme nadávať. Nie! Čiže ty si ma vlastne aj keby naštartovala, tak môžeme v tom pokračovať. A tak do hlupákov ste si nadávali? Áno, presne tak. A hrali sme proti jednomu mužstvu a ja som sa tak petičkou spracoval loptu a Škoťov, že ty jak hráš, to... No mne takto začal nadávať a po zápase sme vyhrali, tak sme začali objímať. Prvé pať, Žianko, ja som nechcel ti toto povedať, ja mám ráda. Ježiš, z jednej strany sme niekedy na sebe boli tvrdí, ale potom po zápase sme... Ale mne sa to páči, lebo je vidieť, že sú v zápase tí hráči, že im o niečo ide, že chcú vyhrať, lebo sú takí, čo im je to tak ako, no, vyhrám, prehrám, nie? Tak. Sú takí, no, že nehovorím, že sa nesnažili, taký, ale nie, tá emócia, keď tam není, nie? Tak to chýba potom. Bez toho to sa nedá. No, ja mám ešte jeden zážitok. Keď boli majstrovstvá sveta v Juhoafrickej republike, hrali sme s Talianmi. Hrali ste s Talianmi. Aj teda no. Bol si aj tam, hej. A ja som to bol. Ja som bol vtedy v Chorvátsku na dovolenke. V krčme sme pozerali, samozrejme, televízor. Vedľa boli Taliani, taká skupinka, tí sa nás báli trošku inak. Bo Slovákov v Chorvátsku nie, to hneď by oni dostali. No a vždy skončilo to 3-2 pre nás. Porazili sme Talianov na majstrovstvách sveta. A vždy pili sme pivko a vždy, keď som išiel na záchod, tak sme dali gól. Nevidel ani jeden náš gól. Keď bolo 2-2, tak mi celá krčma... Choď na hajzel! Ty hajzel.
naozaj pristám tačku, naozaj, ja som, dobre som sa postavil, išiel som, stojím na hajzle, gól, zrazu. Fakt, toto. Takže odvtedy ma vyháňajú, kto ma pozná, keď hrá reprezentácia, choď preč, keď prehrávam niečo, že aby sme dali gól. No a potom aj dcéra jedna, nie? Áno, dcéru mám, teraz budem mať 8 rokov, venuje sa tenisu. Tenistka? Tak, taká tenistka, no, že keď prvýkrát prišla na tréning, ja som sa pozeral na ňu, tak jak mala tú raketu, tak pristáli na rakete motýlik. A ona, tatínko, aha, motýlik. No, tak... A ja, že toto není moja dcera. A on, že, tak, toto neviem, či má moju krv.